Čo si o sebe naozaj myslíš? Čo si o sebe myslíš? Kto si? Toto bola zásadná otázka, ktorú mi položila psychologička na poslednom sedení. A dnes sme mali super debatu s Danielou, keď sme sa boli v lese prejsť. Taký akože sme sa na to tak pozreli obe. Že ja som jej vtedy povedala, že ja si o sebe myslím úplne v jadre, keď sa pre všetko vlastne ako keby cez všetky tie vrstvy preborím, že som super, že proste som akože v svojej podstate genius, že niečo na mne je také dzivé, také živé, také proste múdre, také schopné, taký fakt, akože taký môj vnútorný genius, ktoré viem, že je tak jedinečné a tak vzácne, že veľmi veľa by dokázalo to proste na tomto svete zmeniť, pomôcť, urobiť. Ja neochvejne verím, že každý z nás to má, ale niekto je s tým viac a niekto je s tým menej v kontakte. Hej? Ja si toto nosím, odkedy si pamätám. Proste ja som to nikdy nestratila, ja som nikdy neprestala veriť v seba, v toho génia. Čo sa mi však stalo v živote je to, že nikdy mi vonkajší svet ako keby to... Áno, reflektuje mi to, že to tam je, ale čo sa mi deje? Vždy, keď toho génia v nejakej forme prejavím, v nejakej malej forme prejavím, napríklad ako teraz, a dôjde k spochybneniu, to znamená, že niekto z vonkajšieho zvonka mi napíše niečo, čo to spochybní. Ja neviem, napríklad, 500 ľudí mi napíše, že super, a niekto mi napíše, to sa mýliš, to máš úplne zle, toto úplne sa na to pozeráš zle, toto nie je vôbec pravda, tu môžeš ľuďom ublížiť, keď takto rozprávaš a tak ďalej. Ten človek to možno robí preto, že buď nevie, alebo sám je frustrovaný, alebo sám projektuje svoje vlastné spochybnenia na iných ľudí a takto sa uisťuje, že je v poriadku. Hej, to je jedno, čo ten človek tam má tam svoje proste zranenia nejaké. Čo to však mne spraví? Ja nemám voči takémuto niečomu vybudovanú žiadnu ochranu. Ja si myslím, že to ochrana sa buduje v detstve a musia tam pomôcť trošku rodičia, ale však vieme, hej, jak to funguje. Ani ja ju neviem úplne možno budovať svojim deťom a vlastne tým, že ja tam tú ochranu nemám a dochádzalo veľmi často k spochybňovaniu toho, čo som robila, tak ako náhle príde takémuto spochybneniu, čo je len jednému, úplne stačí, mňa sa to dotkne v tej podstate. To príde rovno k tomu géniovi, pretože nie je žiadny štít, nie je žiadna ochranná vesta, od ktorej by sa to odrazilo a vlastne zaútočiť to na tú moju podstatu. A ja okamžite to, čo som urobila, stiahnem a už nikdy viac to nespravím. Takto som v živote robila veľmi veľa vecí a veľmi veľa som aj skončila a navonok to presne vyzerá, že furt niečo začne a nedokončí. Ale ja viem, že ak by som toho svojho génia tomu svetu dala, alebo to spochybnenie by bolo stále väčšie a väčšie, lebo áno, takto to bohužiaľ je, že čím viac sa človek prejavuje, tým viac pochybnení dostáva od toho vonkajšieho sveta, lebo to veľmi dráždi niektorých ľudí, tak ja viem, že tam hrozí riziko, že by mi to vzali. A keď mi to vezmú, nič mi už neostane. Zomrem. Hej? Ja keď prestanem veriť sama v seba a v toho svojho génia a v ten svoj zmysel, pre ktorý som tu prišla, tak ja proste budem podľa mňa, akože koniec to je. No a preto ja radšej volím byť v bezpečí, občas niečo vyskúšať, keď to už veľmi tlačí, hej, že to už musím povedať, už to musím ukázať, už to musím napísať, už to musím spraviť. Keď to už veľmi tlačí, tak vlastne tak sa nejak tak opatrne prejavím a znova príde, a som si potvrdím, OK, znova tu ešte to riziko je, tak proste sa to zatvorí a znova sa stiahnem. Lenže, ono to navonok vyzerá, že to je akože bezpečnejšie, lenže to neprejavené tam si ide svoj vlastný život, hej. A ono robí potom, namiesto toho, aby sa realizovalo vo svete, sabotuje ma vo vnútri. A tam potom prichádzajú rôzne presne závislosti, otupovanie, hľadanie náhradných aktivít, hej, ktoré nedávajú zmysel. Proste, že robím niečo len preto, aby som to robila, nič z toho nemám. X milión vecí a podobne. Takže len som sa chcela vlastne podeliť, že možno to máme niektorí taktiež
a zamyslieť sa nad tým. Ja ináč akože neviem, ako mám budovať tú ochranu. Hej, to teraz je tá fáza, že áno, už to viem, ale neviem, čo s tým a vždy mi pomáha vlastne ako keby to nechať tak na chvíľu doznieť a väčšinou potom tie riešenia tak prídu prirodzene same. No ale čo som presne chcela ešte aj ja povedať, že čo robíme našim deťom. A keď si predstavím toho génia, tak vlastne on je jak taká živá rieka, ktorá proste ide hej rôznymi okľukami a tak. Sú to často také veci, ktoré iní proste nie sú úplne zaškatulkovateľné v dnešnom svete. A že my tým deťom sa snažíme vyrábať také tie pekné, rovné, vydlaždené korytá a presmerovať tú rieku. Ale ona si vždy pamätá to koryto. Hej. A vlastne to je to spochybnenie, že ako keby neveríme tomu, čo nám hovoria, že ich fascinuje, že ich baví, že ich zaujíma a sa snažíme ich tak skorigovať. Už ich nespochybňujeme, už akože to nerobíme, naša generácia, myslím, že už ich akože až tak nespochybňuje, že povie, nevysmievame sa im za to, čo robia, alebo keď sa nejak prejavia, hej, neznevažujeme ich, teda aspoň ja to nerobím, ale tak ich, viete, okresávam. Hej. Do istej miery si myslím, že to aj treba, ale tiež sa nad tým budem musieť zamyslieť, že vlastne čo robím tým deťom a ako im pomáham ochraňovať toho ich génia, objavovať a ochraňovať toho génia. A ja som ešte psychologičke povedala taký príklad, keď sme sa o tom rozprávali, že ja som vnímala napríklad tú našu prezidentku ako človeka, ktorý v podstate realizoval toho svojho génia úplne naplno, úplne čisto, úplne proste to položila tam celé na stôl tomuto svetu a potom vlastne ten svet ju tam zranil. Hej. To, čo prišlo, bolo proste hrozné. A že proste sa stiahla. A že ja tento pocit, proste, ja keď toto vidím, tak ja mám presne tento strach. A preto neriskujem. No, ale to tá moja prezidentka vo mne tam žije. A je super, že som to takto pochopila a preto vám to aj to takto nahrávam, lebo si myslím, že jednak sa treba zamyslieť nad tým, že či veríte svojho génia, jednak či máte vybudovanú ochranu voči spochybneniu, jednak, alebo čo vám bráni ho realizovať. Či to je niekedy samosabotáže, hej, to niekedy ani nepotrebujeme vonkajšiu. Ja už napríklad mám to presne, podľa mňa dobré, že ja už ako keby aspoň sama seba nespochybňujem, ale ten vonkajší svet, hej, že kopec ľudí podľa mňa spochybňuje ešte samých seba, alebo neverí, že niečo také proste v nich je, alebo dokonca si to vôbec nepripúšťa. No takže možno to takto nejako máte a že je dobre sa nad tým ako keby zamyslieť a minimálne sa to oplatí kvôli tomu, že proste máme tie deti a že bolo by super, keby oni mohli žiť taký život, ktorý bude pre nich naplňujúci a kde budú vedieť tomuto životu vlastne priniesť. A veľké pozor, rozmýšľajte nad tým, čo komu hovoríte, akú spätnú väzbu mu dávate, lebo je rozdiel dať spätnú väzbu a je rozdiel spochybňovať človeka preto, že do neho projektujem vlastné pochybnosti a chcem sa len ubezpečiť a byť v bezpečí, že ani on nebude realizovať seba, lebo takto sa ja lepšie cítim. Hej. Čiže ak niekto povie, viem, že to nie je dokonalé, ale som to skúsila a vy poviete, no ale to nebolo dokonalé, neskúšaj to na budúce takto, urob to dokonale a potom to urob. To je spochybnenie. Tak, pekný deň. Neviem, či to zavesím vonku, ale keď to vidíte, tak môžete mi zatlieskať tak duševne, že som to dala.